Dobrý deň, prieskumníci, alebo ahoj prieskumníci. Dneska natáčame ďalšie video. No, ideme s kamarátom natáčať. Ukáž sa. Ahojte! Tomáškov kanál, lomené Tomáš, no. Dobre. Musím stopnúť. Ja proste dám strih. A musíme si postavať také ohnisko aj dačo. Tomáš, choď podaj nejaké paličky, dobre? Tam tak, kde po paličky. Ja idem zatiaľ tu ešte nejaké a nájdem dobrý spot na toto. No ľudia, ideme tak, kde tu. A potrebujeme sa dostať, tu je ten bunker, viete. Tomáš, sú tam dobré palice! Tomáš! Čo to je? Tomáš! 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 Počúvaj. Čo sa ti stalo? Neviem. Išiel som na to paličky a akoby budem mať takú tercu s palicou, alebo... Tu mám baterku, ber si. Môžeš udierať s ňou. Kde? V prednom. No úplne v zadnom, úplne tom najmenšom. Máš? Počúvaj, aha, klikneš. Tak ti svieti normálne. Potom, keď to tak vysunieš dopredu, máš taký ten malý, vieš? A keď tak do polovičky podržíš, tak začne blikať. OK, tu máš. Ideme. Ja neviem, čo tu bolo. Ľudia, ja neviem. Tu je taký zničený strom, ale tak to už asi starý je. Hej! Taký. Hej, díky. Kde? No nic nevidím, počkaj, ja si priblížim. Asi sa mi to iba zdalo. Čo?